Čaute motorajďáci, vítam vás pri ďalšom dieli našich motorajďáckych tipov. Teraz si povieme niečo aj o takej technike jazdy, niečom, čo v poslednej dobe trošku naberá na popularite, vďaka istej technickej vychytávke. Budem hovoriť dneska o radení na motorke bez spojky. Mám tu teraz motorku, ktorú som len včera prevzal v Bratislave, hneď som z ňou vybehol do Ostravy a späť do Košic, takže motorka je trošku špinavá, ale je to nová Afrika, ktorú budeme mať zapožičanú počas tejto sezóny a pravdepodobne ju uvidíte v našich videách častejšie. Využijeme ju čo najviac, či už na cestovanie, alebo aj na motorajďacké typy. Paradoxne, toto je motorka, kde to radenie bez spojky sa deje vždy, pretože sa pozeráme na verziu s dvojspojkovým automatom. Ale ja teraz budem hovoriť o spôsobe a technike jazdy radenia bez spojky smerom hore na motorkách, ktoré nemajú quickshifter, čiže na všetkých bežných motorkách. Je to taká vec, ktorá nikto z vás ju nepotrebuje k životu, nejako súrne. Není to spôsob jazdy, ktorý by ste nutne potrebovali ovládať, ale môžete sa o to zaujímať. Poviem niečo k tomu, ako to vzniklo a prečo je to vlastne možné. Je to možné len na motorkách, pretože majú sekvenčnú prevodovku. To znamená, že sa radia prevodové stupne za radom. V aute sa nedá radiť bez spojky, hej, tam máte ten iný systém radenia s inou kulisou. Takže na motorke to ide. Druhá vec je, že prevodovky na motorkách majú rovné zuby, takže vlastne zapadajú pekne do seba, to je druhý dôvod, prečo sa to teda na motorke dá. Vzniklo to tak, že samozrejme jazdci na okruhoch, na pretekoch chceli radiť rýchlejšie a vlastne postupne sa pracovalo na tom, ako to docieliť. V minulosti si môžeme spomenúť ešte na Javu, ktorá vymyslela radiaci poloautomat, ale tam to fungovalo tak, že po priradení to zároveň rozpájalo na chvíľu tú spojku. To mnohí, ktorí ste niekedy na takej Jave jazdili, tak viete, o čom je reč. A tam sa dalo v podstate na tom jazdiť. Ako sú motorky modernejšie, prevodovky kompaktnejšie, presnejšie vyrobené, presnejšie ozubené kolesa, aj celý ten systém zapadania tých vidličiek a tej radiacej kulisy, tak to radenie bez spojky je viac a viac možné. Výhody sú hlavne v tom, že je to teda rýchlejšie, že ušetríte nejaký čas, čo na bežnú jazdu nepotrebujete, možno na okruhu áno, ale v bežnej premávke to nepotrebujete. No a za druhú výhodu sa považuje aj to, že to trochu šetrí spojku. Prečo spojku? No pokiaľ preradzujete vo vysokých otáčkach, je pravdepodobno, že tie otáčky toho motora a tej spojky sa rozídu, podržíte trošku viac pridaný plyn, kým prespojkujete a potom tá spojka akože viacej trpí, lebo samozrejme čím vo vyšších otáčkach sa so spojkou pracuje, tým viacej dostáva akože zabrať. Takže to sú akože dve hlavné výhody. Samozrejme má to aj svoje nevýhody. Ak to robíte dobre, tak v podstate žiadne nie sú. Ale ak to neviete, ak sa to učíte, môžete si poškodiť prevodovku, môžu vám tam padať nejaké falošné neutrály, sem tam sa môžu proste tam škaredo, nedobre sa napríklad zaradiť kvalt a vám vypadne o chvíľu. V najhoršom prípade zohnúť vidličky radiace alebo proste nejak si priviesť škodu. Takže za každú cenu to netreba. Ak chcete si to vyskúšať, tak si to vyskúšajte. Ako je to teda možné, že sa to vôbec dá? Dôležitá vec, bavíme sa celý čas o radení bez spojky smerom hore. Smerom dole, bez nejakej elektronickej pomôcky, o čom si natočíme druhé video o quickshiftroch moderných, ktoré prichádzajú na nové motorky. Smerom dole radiť neodporúčam. Tam proste sa tie otáčky nedajú zladiť a trpí strašne tá prevodovka. Zasa jazdci, ktorí jazdia offroad, vám povedia, že v prípade potreby radia hore-dole bez spojky, ale to je zasa spojené s tým, že idú v teréne, tam je proste blato, nejaký šmiklavý terén a kvázi aj ten terén samotný vie nejako prespojkovať alebo prešmiknúť, hej, podľa potreby. Takže, ale bavíme sa teda o ceste. Ako je možné, že sa dá teda bez spojky preradiť? Prevodovka, keď je v zábere, to znamená, že tie ozubené kolesa na seba tlačia a vy držíte plyn a pridávate, tak vtedy sa preradiť nedá. V momente, keď sa prevodovka rozpojí, čo sa bežne deje napríklad vymačknutím spojky, tak vtedy jak tá prevodovka ide na voľno, tak vtedy sa dajú tie kolesá pohybovať a zaradiť. Princíp radenia bez spojky spočíva v tom, že tento tlak na chvíľku odoberiete a to sa deje v prípade ručného radenia, o ktorom sa tu bavíme, ubraním plynu. Funguje to asi tak, že som na motorke, natočil som si to, budete to vidieť tu na dokrutke, natočil som si to na Honde CB500X, ktorú som teraz pred dvoma dňami vrátil a je to motor a prevodovka, kde to vyšlo fakt krásne a hladučko. Funguje to pomerne jednoducho, nohu dáte pod radiacu páčku, vyviniete na tú páčku tlak, samozrejme pri danom plyne, ako zrýchľujete a v otáčkach
Hlavne sa to používa vo vyšších otáčkach, kde chcete preradiť, na krátky moment uberiete plyn a hneď za neho môžete ťahať. Ak to urobíte správne, tak to preradenie je plynulejšie, ako keď sa akokoľvek hráte so spojkou. Znie to teda jednoducho a tak jednoducho to aj funguje. Ja osobne som sa pred niekoľkými 7-8 rokmi preorientoval a postupne som sa odnaučil kvázi používať spojku a na väčšine motoriek, ktoré jazdím v testovačkách, radím bez spojky, skúšam to a používam to už tak podvedome a tak plynulo, že naozaj to radenie je bezproblémové. Líši sa to hodne od motora, od motorky, jednoválec, štvorválec. Vo väčšine prípadov je najlepšie to robiť vo vysokých otáčkach. V nízkych to priam neodporúčam, vtedy sú tie preradenia cukavé. Tiež to je, na niektorých kvaltoch ide lepšie, na niektorých nie. Vo všeobecnosti by som povedal skúšať vo vysokých, čiže polovica a hore otáčkového pásma a možno na vyšších kvaltoch, vo vyšších rýchlostiach. Naozaj tam stačia milisekundy nejaké na to, aby kedy uberiete ten plyn a môžete ho hneď pridať a preradenie je teda hladké. Treba celé toto treba robiť rázne, to je ešte dôležitá vec. Na tú páčku musím silno a rázne tlačiť a to kopnutie tam musí byť rázne, aby tam nepadol nejaký medzi neutrál alebo zlé zaradenie. A aj to ubratie plynu má byť rázne, ale rýchle, ale zároveň také presvedčivé. Hej? Ak si to budete chcieť vyskúšať, tak si to vyskúšajte niekde v bezpečí, na rovnej ceste samozrejme. Vo všeobecnosti to na jazdenie nepotrebujete. Dôvod, prečo som toto video natáčal, je, aby som vám ozrejmil, ako to funguje a kedy sa to dá a prečo sa to dá. A v ďalšom videu sa pozrieme na quickshiftre, ktoré dnes sa montujú na moderné motorky. Veľmi dobre vieme, že tieto quickshiftre už sú aj obojsmerné, takže umožňujú radenie smerom hore a dole. Ale toto celé funguje hlavne na tom, že tá moderná motorka má kopu elektroniky. To si vysvetlíme v ďalšom videu. Dovtedy zostaneme pri klasickom radení bez spojky smerom hore. Dúfam, že som vám túto tému čo najlepšie a čo najjednoduchšie vysvetlil. Ak si to chcete, tak si to vravím, vyskúšajte. Ak nie, vôbec nič sa nedeje, bez toho vydržíte celú vašu motorkárskú jazdeckú kariéru. Tak vám ďakujem, že sledujete naše motorajdacké tipy a vidíme sa pri ďalšom videu, ktoré bude na tému Quickshifter. Čaute.